Na začiatku bol jeden prakontinent. Pangea. Obklopovaný praoceánom Tetis. Neskôr sa rozdelil na Gondvanu a Lauráziu. Začali sa objavovať zárodky dnešných kontinentov. Prahory a starohory trvali 4 miliardy rokov a v týchto obdobiach sa začal vývin zemskej kôry. Aj keď bola na Zemi obrovská magmatická činnosť, objavili sa prvé organizmy, sinice a baktérie, ktoré začali uvoľňovať kyslík a začal sa biologický vývoj. Na konci starohôr sa začali vyvíjať mnohobunkové organizmy, napríklad pralaliovky, prakorály, prhlivce a mnoho ďalšieho. Prvohory. Oceánsky život sa začína rozvíjať. Vznikajú laliovky a hlavonožce, ale aj úplne prvé stavovce, ryby. Na súši sa začína objavovať hmyz, prvé rastliny a na konci prvohôr už ryby vystupujúce na breh. Na obrázku vidíte Latimeriu gibnu, jednu z prvých prvhorských rýb, ktorú objavili v roku 1938. Predpokladalo sa, že vyhynula spolu s dinosaurami pred 65 miliónmi rokov. Čaute dobrodruhovia, zdravím vás zo streamu. Dnes som v Druhohorách, je to tu krásne a máme tu dinosaury. Druhohory sa nazývajú aj aeroplázou. Vznikajú obrovské pláze dinosaury. Vyhnuli rovnako počas hor, pravdepodobne po výbuchu sopky alebo po páde asteroidu. Potom po vyhynení dinozaurov vznikli prví cicavci a vtáky, ktoré sa podobali typ dnešné, no boli omnoho väčšie. Treťohory. V Treťohorách vrcholila horotvorná činnosť, tzv. Alpinské vyjasnenie. Vznikli Himalaje, Mount Everest aj Alpy. V jazerách kmene odumretých stromov prekrývali usadeniny, z ktorých bez prístupu vzduchu vznikali ložiská hnedého uhlia. V plytkých morských zátokách vznikali ložiská ropy a zemného plynu. Na začiatku Treťohôr žili v mori driekovce a numulity, najväčšie jednobunkové živočichy na Zemi. Na súši prevládali lesy, no vznikali aj prvé lúky a živočichy sa začali podobať tým dnešným. Z Treťohôr prežili dodnes hady, korytnačky i krokodíly. Asi najväčším milníkom po alpinskom vyjasnení sú zvyšky kostí, ktoré pravdepodobne patrili predchodcom človeka, Australopithecom. Štvrťhory začali asi pred 3 miliónmi rokov a v podstate trvajú dodnes. Z hľadiska klímy nastalo na severnej polokuli nápadné ochladenie. V dôsledku zaladenia poklesla hladina svetových morí. Rozloženie pevnín a morí dosiahlo dnešný stav. Posledná doba ľadová sa skončila pred 10 000 rokmi. Ďalšia by mala nastať zhruba za 30 000 rokov. Štvrťhory sú období mamutov, šavlozubých tígrov, daňochodov, veľkých veveričiek a všetkých tých čudných zvierat v tomto filme, ale hlavne období človeka a jeho vývoja. Na tomto mieste zomrel veľký dobrodruh a náš majster Dávid. Počas svojej výpravy v Druhohorách, zvláštne, že sa to tu vtedy tak zmenilo. Bol našim veľkým vzorom.
Mňam to bude dobrota.